Zatvoríš oči a všetko sa vytratí. Tvoje telo ostáva v posteli, no myseľ sa odplaví na miesta, ktoré pôsobia rovnako skutočne ako bdelý život. Ale kam presne ide tvoje vedomie, keď spíš? Ak je spánok len odpočinkom, prečo si mysel vytvára celé svety, rozhovory a udalosti, ktoré sú niekedy živšie než samotná realita? Veda tvrdí, že počas spánku sa mozog regeneruje, no toto vysvetlenie je len škrabnutím na povrchu. Prečo snívame o veciach, ktoré sme nikdy nezažili? Prečo niektorí ľudia zažívajú mimotelové zážitky? A ak mozog len odpočíva, prečo je v noci aktívnejší než cez deň? Aby sme pochopili, čo sa deje s vedomím počas spánku, musíme to rozobrať krok za krokom. Mnohí si myslia, že spánok je stav, keď mozog odpočíva. No ak sa pozrieme na mozgovú aktivitu, zistíme niečo zvláštne. Počas hlbokého spánku sa mozog spomalí, no v okamihu, keď začneš snívať, niektoré časti sa aktivujú rovnako, alebo ešte viac, ako keď si hore. Prefrontálny kortex, ktorý riadi logiku a rozhodovanie, sa utomí. Preto sú sny často čudné a nepredvídateľné. Naopak, zrakové a emocionálne centrá sa stanú hyperaktívnymi. Vytvárajú živé obrazy a silné emócie. Ak je mozog v snoch taký aktívny, ako môže byť spánok odpočinkom? Pravda je, že mozog neodpočíva tak, ako si myslíme. Prepne sa do iného režimu, ktorý sa sústreďuje na vnútorné spracovanie. Možno teda vedomie nezasne, ale sa len presunie na inú úroveň uvedomenia. Existuje silná psychedelická látka zvaná DMT, dimethyltryptamín. Spôsobuje intenzívne iné svetové vízie a nachádza sa prirodzene v mnohých rastlinách a aj v ľudskom mozgu. Vedci sa domnievajú, že mozog vylučuje DMT každú noc, keď vstupujeme do REM fázy spánku. To by mohlo vysvetľovať, prečo sny pôsobia tak bizarne, no zároveň hlboko zmysluplne. Ľudia, ktorí užili syntetické DMT, často opisujú zážitky podobné snom. Zvláštne krajiny, stretnutia s bytosťami alebo pocity odhalenia skrytých pravd. Ak vedomie možno ovplyvniť chemikáliami, vyvstáva otázka. Zažívame počas bdenia skutočnú realitu, alebo len filtrovanú verziu niečoho oveľa väčšieho? Niektoré sny sú náhodné, no iné sú podivne presné. Počas dejín ľudia opisovali sny, v ktorých videli budúce udalosti. Niekedy do najmenších detailov. Napríklad Abraham Lincoln vraj sníval o svojej vražde niekoľko dní predtým, než sa stala. Aj bežní ľudia zažívajú podobné sny. O niekom, koho roky nevideli a na druhý deň ho stretnú. Alebo o udalosti, ktorá sa odohrá presne ako v sne. Ak sú sny len náhodnou činnosťou mozgu, ako je možné, že niektoré z nich predpovedajú budúcnosť? Možno sa vedomie počas spánku vymyká času a získava informácie mimo bežného vnímania. Ak je spánok len pasívny stav, prečo sa niektorí ľudia prebudzajú ochrnutí, plne pri vedomí, no neschopní sa pohnúť? Spánková paralýza je jedným z najdesivejších zážitkov. Človek je uväznený medzi bdením a spánkom, často s pocitom prítomnosti niečoho neviditeľného v miestnosti. Zvláštne je, že ľudia po celom svete opisujú tie isté halucinácie. Tmavé postavy, tlak na hrudi alebo pocit, že ich niečo sleduje. Jedna teória hovorí, že to nie je len porucha mozgu, ale že ide o okamih, keď vedomie prechádza do iného stavu, kde na chvíľu vidíme niečo, čo by sme nemali. Väčšina snov je nekontrolovateľná, no niektorí ľudia si v sne uvedomia, že snívajú a vedia sen ovládať. Toto sa nazýva lucidné snívanie a dokazuje jedno. Aj počas spánku je myseľ dosť aktívna na vedomé rozhodnutia. Pri lucidnom snívaní sa aktivuje prefrontálny kortex, teda časť mozgu zodpovedná za sebauvedomenie. Prečo by však mozog vyvinul schopnosť ovládať sny, ak sú len náhodné? Niektorí veria, že je to dôkaz, že vedomie nie je úplne viazané na fyzické telo. Možno sny nie sú určené na to, aby sa ukladali, ale aby sa spracovali a vymazali. Iná teória hovorí, že zabúdanie snov nás chráni. Keby sme si všetky pamätali, realita by sa nám mohla začať miešať. No skutočnosť, že niektoré sny si pamätáme celý život, naznačuje, že niektoré sny majú väčší význam. Hovorí sa, že ak zomrieš v sne, zomrieš aj v skutočnosti.
No milióny ľudí zažili smrť v sne a zobudili sa úplne v poriadku. Niektorí vedci veria, že smrť v sne je spôsob, akým myseľ simuluje extrémnu zmenu. Môže symbolizovať premenu alebo koniec niečoho dôležitého v podvedomí. Z neurologického hľadiska má spánok aj smrť spoločné črty. Vedomie sa odpája od fyzickej reality. Niektoré zážitky blízke smrti pripomínajú sny, vznášanie sa, stretnutia s bytosťami, spomienky. Možno nás sny pripravujú na posledné odpútanie. Je zrejmé, že sny nie sú len odpočinkom. Odhaľujú skryté vrstvy vedomia, ohýbajú čas a priestor a možno nás spájajú so zážitkami mimo života. Čo sú vlastne sny, to zostáva záhadou. Ale jedno je isté, spánok nie je len spánok. Je to brána k niečomu omnoho hlbšiemu, než si doteraz myslíme. Ak si to dočítal až sem, napíš do komentára 100%, aby si potvrdil, že si prijal poznanie z tohto videa.